našu hasičskú stanicu sme dostali nové vozidlo, Tatru 815. Je to lesný špeciál, používa sa väčšinou na výjazdy pri lesných požiaroch a na rôzne akcie v lesoch a v ťažkom teréne. Podvozok je Tatra 815, motor je tam 12 valec, má 3 nápravy samostatne ovládateľné. Brodivosť Tatry je do hĺbky 1,5 metra. Kabína je moderne vybavená, nachádza sa tam klimatizácia, cúvacia kamera, prevodovka je tam sekvenčná. Auto je vybavené autonómnymi dýchacími prístrojmi, nachádza sa tam 2x vysoký tlak, plus na streche ešte lafeta. Nádrž má objem 9000 litrov a v aute sa nachádza aj penidlo 540 litrov nádrž. Čerpadlo je tam radiálne odstredivé s výkonom 3000 litrov za minútu. Pod vozidlom sa nachádza sanačná lišta, ktorá slúži vlastne na hasenie požiaru pred vozidlom.